Ja si tu pripadám tak jemne mimo, ale poviem moju skúsenosť a možno to niekoho osloví tým, že teda nemám ani prezentáciu, ja také neviem robiť. Mňa doviezli statier, kde som na oddychovke a povedala som im, dobre, prídem, keď ma doveziete, odveziete. A dnes počas raňajok som z detského kútika vzala ceruzku a papier. A moja prezentácia je teda tu na tej A4. Ale myslím si, že bolo mnoho inšpiratívnych vecí, ktoré tu odzneli aj v tej reči predtým. A mám dojem, že sa všetci v podstate tak nejak motajú okolo toho istého. A že všetci sa dostávame k tej istej pointe, že robiť to, čo vás baví a z čoho máte radosť. A potom to už nejako skrátka ide. Ale ja môžem povedať aj o svojom príbehu, keď sa hovorí teda, že na strednej škole, ako sa dá. Tak ja som na strednej škole, keď som mala 16, som sa tak už začala zľahka nudiť, lebo som vedela, že veľa tých vecí, ktoré sa na tej škole učím, nikdy asi úplne nezužitkujem. Vysvedčenie bol aj pre mojich rodičov skôr taká informácia, čomu sa budem venovať v budúcnosti. Čiže na tom nejak nenastojili, milovala som nemčinu, milovala som nemeckú literatúru, pretože sme mali úžasných profesorov. A tak som sa začala obzerať a keďže som mala zľahka nejaké komunikačné zdatnosti, tak som sa prihlásila do Markízy, kde do Telerána hľadali ruku. Nie celého človeka, ruku. A tá ruka chodila v mrazoch a nečase robiť ankety o podstatných veciach, typu kupujete mak, alebo máte záhradný nábytok a podobné záležitosti, ktoré sa nikomu nechceli vtedy robiť, ale pre mňa to bola obrovská škola. A musím povedať, toto vás asi nebude nejako úplne inšpirovať, ale bolo to zaujímavé v 96., lebo som bola jediná na škole, ktorá mala mobilný telefón. Ha, no ale s takým farebným panelom, takže odnímacím, taký Ericsson. A keď som chcela ísť telefónom, a bolo to o tom, že som mala individuálny študijný plán, v tom mi vyšli v ústrety, a ja som vlastne mala telefonovať do Markízy, ešte keď som nemala mobil, každý deň cez veľkú prestávku na 10 korúnku z automatu, či netreba niečo natočiť. A oni mi povedali, treba, tak ja som zavesila, sadla som na 115 autobus, išla som do Záhorskej Bystrice a išla som nakrúcať. Keď som náhodou nemala 10 korúnku, tak zavolali moje mame domov do Karlovej Vsi, čo je teda ako ďalej, než som chodila do školy, tá sadla na električku, aby mi prišla povedať do školy, že Adelka by mala ísť niečo nakrúcať a išla som zase do Markízy a takto som fungovala. Potom mi dali naši ten mobilný telefón v 96. Boli sme dvaja na škole, čo sme mali mobilný telefón. A keď som išla telefonovať, tak som si našla taký tichý kútik, aby som nevyzerala, že machrujem. Takže len aby ste vedeli, aké to dnes už úplne iné. Ale čo sa týka tých, mne bolo povedané, že sa mám sústrediť na tému, nevedela som, že toto je že, krok, neviem čo, krok a tak. Takže asi som si zle prečítala mail, ale verím, že to bude nejak k tomu sedieť. Ja sa dosť často, veľa sa ma ľudia pýtajú na to, aké mám ciele v živote, ako som za svojimi cieľmi išla a ako sa vyhnúť neúspechom a ako byť úspešný a podobne. Ja som zistila, že ja som nikdy žiaden cieľ nemala. A často sa mi aj stáva, že keď minule som robila nejakú takú diskusiu pre nejaké dámy z jednej firmy a tá firma je veľmi úspešná a predo mnou rozprávala pani, ktorá hovorila, aký sa dajú v tej firme dosiahnuť úspechy a postupnosť a že každý na to má, aby vyhral tie trofeje a neviem čo. Čo sa mi zdá, že matematicky nevychádza, aby všetky tie dámy sa stali generálnymi riaditeľkami tej jednej firmy. A potom, že treba jednoducho mať ten cieľ. A ja som si tak hovorila, že to keľoveď, ja som nikdy cieľ nemala. A som to tým ženám povedala a vzadu taká pani zalomila rukami a hovorí, chvála Bohu, ani ja nemám cieľ a mne je tak dobre. A tak som trošku pochopila, že je rozdiel asi mať cieľ, je rozdiel mať nejaký zámer v živote. Poviem taký príklad, keď som bola už v tých Tatrách a ešte v nich teda sa vlastne aj nachádzam, len som si sa bipolarizovala v tejto chvíli, tak včera som išla hrať golf. Hrám golf málo a veľmi zle. Ale dala som si včera taký cieľ, že si zlepším handicap. Neviem, či trošku ovládate golf, ale skrátka, že do svoje akoby skóre zlepším po tomto turnaji, tak som si tak povedala, že to je môj cieľ. Hrala som tak zle, že som asi nikdy tak zle nehrala. Dokonca som na štvrtej jamke zakričala škaredé slovo do tej jamky a úplne som stratila nervy. Bola som nepríjemná, bola som v tom týme vo flajte s môjim priateľom, čo je kľúčový problém, lebo my si dosť neprajeme. A keď sa jednému darí, tak druhý trpí a naopak. A jemu sa dosť darilo, takže som sa úplne opustila.
A celé to dopadlo úplne zle, môj cieľ sa úplne zrútil ako domček z karát a potom si hovorím, že takže treba žiť, jak sa toto, neviem, koľko hovorím, čakaj, tu, dobre, tak si hovorím, môj cieľ vypálil úplne inak. A potom som si povedala, že keď je človek vnímavý a žije v realite, nežije mimo reality, v nejakých predstavách, ilúziách, tak si uvedomuje, že všetko, čo sa mu deje, je pre jeho dobro. Tak presne ako si ty hovoril, že 2 roky to nešlo, ale nejaký zmysel to malo. Teraz hovorím veľmi primitívny príklad. Ja som si uvedomila, že som o sebe zistila veľmi nepekné veci, na ktorých sa dá pracovať. Keby sa mi darilo, tak nikdy nezistím, že som schopná kričať vulgárne slovo do štvrtej jamky, že neprajem vlastnému priateľovi. Zistila som o sebe šokujúce veci a som si uvedomila, že asi toto bolo pre mňa hodnotnejšie, ako vyhrať a ako si zlepšiť handicap. A že vlastne môj cieľ sa naplnil nad očakávania, pretože to bolo to, čo som akurát potrebovala, presne túto skúsenosť. Tým som vlastne chcela aj povedať to, že niekedy je problém si zadať ten cieľ. Lebo niektorí ľudia si určia cieľ a čo sa stane, keď máte cieľ? Keď máte cieľ, tam ten reproduktor, tak sa dívate len na ten reproduktor a nič iné si nevšímate. Nevšímate si, že možno okolo sú oveľa zaujímavejšie a vhodnejšie veci pre vás. Keby som sa ja teraz rozhodla, že sa stanem majsterkou sveta v krasokorčulovaní a pôjdem naozaj za tým a veľmi presvedčene, tak to môže tiež dopadnúť asi ako ten môj včerajší golfový turnaj, pretože sa sústredím na niečo, čo si vyberem z nejakého nepríčetného dôvodu, lebo som to videla v telke a je to moja vášeň. Máte takýchto ľudí plnú superstar, všetkých je život hudba, len hudba o tom nevie a všetci sú ako... A teraz sa rozhodnú, že každý z nich bude superstar, ale taká tá funkčná, ktorá funguje aj 2 týždne po tej relácii. A je to jednoducho ich vášeň a neviem čo. A trošku mám pocit, že to nie je úplne vnímanie toho skutočného poslania, ktoré tam je. A teraz sa sústredia len na ten jeden bod a všetko naokolo vlastne mizne. Tým som vlastne chcela povedať to, že keď sa človek reálne vníma, keď sa navnímava, keď vníma svoje okolie, tak vidí presne to, čo potrebuje. Vidí presne tie smerovky, ktoré mu ukazujú, vieš čo, tady to sa dá ísť. Dobre, ty sa síce pozeráš tým smerom, ale tu je to oveľa zaujímavejšie a lepšie pre teba. Preto ja tie ciele si nechám tak veľmi voľne. A skôr si dávam zámer, aby som bola vždy schopná vnímať to, čo je pre mňa dôležité. Aby som bola vždy schopná vnímať tie smerovky, ktoré mi povedia, vieš čo, teraz už odboč doľava. Ty si síce chcela ísť 500 metrov rovno, ale bude lepšie, keď pôjdeš tu doľava, lebo tvoj cieľ je reálne vlastne tam. Ja verím tomu, že každý z nás má nejaké poslanie, to znie tak veľmi vznešenie až spirituálne, ale ja sa týmto témam nevyhýbam, lebo si myslím, že majú význam a že sú dôležité. A verím tomu, že my sme jednoducho také puzzle všetci na tomto svete. A myslím si, že ten vesmír funguje v absolútnej dokonalosti, že keby teraz ty si zmizol, tak zanikne celý vesmír. Nie len ty, ale ako by si ako neveril úplne. A verím aj tomu, že každý z nás tu má nejaké poslanie. Niekto môže mať len také, že celé jeho životné poslanie bude, že ho prejde auto a bude varovaním pre ostatných, aby si dávali pozor na ceste. Môže to tak byť. Nie je to úplne to, za čím sa všetci hrnieme, to je pravda. Ale je zas možno problém aj v tom, že naša spoločnosť je dosť silne nastavená na to, aby sme boli všetci úspešní. Znamená to, tu je nejaký PIN kód, ja neviem, čo. Aby sme boli všetci úspešní, poznáte to asi možno od rodičov, aj keď predpokladám, že vy ste už taká osvietenejšia generácia. Že by bolo treba ísť na ten manažment alebo byť doktorom, veď na vysokú školu treba ísť, veď aj hlúpejší už študovali vysokú školu a treba to niekam dotiahnuť, ako hovorí môj obľúbený Jaroslav Dušek, mať nejaký papier. A tá naša spoločnosť je trošku nastavená na takéto, buď na tú popularitu, poznám veľa ľudí, ktorí chcú byť populárni, či už herci, alebo byť v médiách, potom sú to tí, ktorí chcú veľa zarábať, byť podnikatelia a podobne. A všetky tie ostatné poslania sa akoby strácajú. Byť skvelým záhradkárom, skvelým, ja neviem, cukrárom, ako prečo nie, to sú všetko veci, ktoré potrebujeme. Ja si myslím, že Československo má aj talent, ale potrebuje aj elektrikárov, aj murárov. A
keď budeme všetci spievať a robiť rozštepy, nebude tá spoločnosť akože úplne fungovať. A na to mám dojem, že sa trošku zabúda. Čiže navnímať, čo je nám blízke. Rád robíš manuálne, nepotrebuješ čítať knihy. Nemusí každý čítať knihy. Ja neviem, prečo sa to všetkým furt vtlkáva, že poďme všetci čítať a deti by mali byť vedené k čítaniu. Lebo niekomu to blízke nie je. Niekto navnímava život cez úplne iné skúsenosti, cez prírodu, cez nejakú komunikáciu so sebou v tichu. Je to absolútne rôzne. A tam je dôležité si nájsť tú svoju cestu, čo nám robí radosť a kde si myslíme, že to naše poslanie by mohlo byť. A potom aj prirodzene ideme tou cestou, akou máme a prirodzene naplňame aj ten náš cieľ, napriek tomu, že ho nemusíme poznať. Ja neviem, aký je môj cieľ doteraz. Keď som začínala v tej Markíze a bola som len ľavá ruka, niekedy pravá, podľa toho, ako som sa chcela prezentovať pred ľuďmi, tak som si hovorila, že po 3 rokoch v tom Teleráne, kde som už pochopila všetko o práci so štábom, o strižni, o zvukovýrobe, o asistencii réžii v Teleráne. Robila som nejaké živé vstupy, už bola potom aj tvár vidieť neskôr. A keď som to týmto všetkým prešla, a bol tam vtedy jeden generálny riaditeľ, ktorého typ som úplne nebola, a ja som si hovorila, že vidí, ako ja naozaj vyzerám čudne. Ja nepatrím na obraz, lebo tí ľudia na obraze vyzerali všetci tak nejak ináč ako ja. Som si hovorila, že som jemne asymetrická a výraznejšia, no tak asi toto nebude moja cesta. Tak som išla na konkurs do Fan Rádia, kde som vyhrala vtedy spolu s Verou Visterovou. A som si povedala, super, tak teraz budem v rádiu. A vôbec som nemala ambíciu už vtedy v 16, že keď mi je vidno ľavú ruku, tak raz by som mala byť moderátorka. To vôbec ani mi nenapadlo. Ja som si naozaj myslela, že tam nepatrím na ten obraz. Doteraz si to aj mnohí myslia, ale to už si musia zvyknúť. Takže som to vnímala tak, že som nevedela, aký bol môj cieľ, ale išla som stále za tým, čo ma tešilo. Tešilo ma to, čo som sa naučila v tom Teleráne. Hovorím si po 3 rokoch, už to nemám čo viac, tak idem skúsiť niečo iné. Milovala som Fan Rádio. Fan Rádio bola moja srdcovka vždy. Počúvala som ho od začiatku, nechcela som ísť nikdy do iného rádia ako do Fan Rádia, možno len tak vyskúšať si niečo, ale pracovať som chcela vždy tam. A myslím si, že to srdce ma tam dotiahlo a že aj preto mi ten konkurs vyšiel, napriek tomu, že tam boli skúsenejší a starší na tom konkurze. Čiže tie moje ciele sa mi otvárajú tak po kúskoch. Zároveň sa domnievam, že najlepšie si ten svoj cieľ nájdete aj vtedy, keď to vnímanie nastavíte v momente, keď ste v pohode. Ja to volám v takej, že vysokej energii. Poviem to na príklade, keď ste dole s energiou, tak máte pocit, že mali by ste ísť do Afriky zachraňovať siroty, že to je váš cieľ, lebo sami neviete, čo so sebou, tak si myslíte, že tam to vyriešite. Sú ľudia, ktorí chcú ísť do Afriky zachraňovať siroty, keď sú naozaj sebou, keď to cítia v sebe. To je samozrejme rozdiel. Ale často sa nám stáva, že keď sme tak trošku stratení a sme down, ako sa vraví, tak si určíme veľmi nesprávne ciele. Mám kamarátku, to som už hovorila na jednej takej prednáške, ktorá bola veľmi unavená, veľmi vyčerpaná. V tej energii bola niekde tu a sa tak plazila vždycky energeticky pol metra nad zemou. Vtedy sa o ničom nerozhodujte, preto sa hovorí ráno múdrejšie večera. Minimálne sa vyspať, minimálne sa dať do nejakej pohody. A jej lekár povedal, že ona by si mala napísať na lístoček, ideme naozaj robiť to, čo ma baví, aby robila len to, čo ju baví. Lenže keď je človek down, nevie, čo ho baví. Vtedy ho baví skočiť pod auto, vtedy ho baví niekomu vynadať, vtedy ho baví nevyliesť z domu týždeň a vtedy je dokonca schopný uveriť, že to je jeho poslanie. Poznáte to, asi ste to všetci zažili, že ste na nič hodní, že aj tak to nikam nedotiahnete a že by ste mali ísť asi najskôr, ja neviem, kopať kanál. Takže neurčovať si cieľ vtedy, keď neviete vlastne, kto ste a ako sa cítite. Čiže treba si zdvihnúť tú energiu do takého vnímateľnejšieho postoja. Je to zrozumiteľné pre vás? Vy ste teraz ako na tom asi tak pocitovo? Teraz je cítiť z vás dobrú energiu. Teraz by ste si mohli určiť cieľ rýchlo. Lebo prídete domov, pohádate sa s rodičmi a už budete chcieť robiť úplne iné veci. Strúcu napríklad. To je úplne najlepšie, niečo robiť strúcu. Čo sa týka úspechu a neúspechu, tak som ešte uvažovala aj nad tým a celkom to tak vnímam, že je zaujímavé, že ľudia si všímajú v tom, z toho celku, minula som o tom taký článok písala, možno ste to niekto zachytili, neviem, vyberáme z toho celku života úspechy a neúspechy. Všímame si pády a všímame si úspechy. Len preto, že sme si ich nejak označili, lebo si ich všímame, ale ja to vnímam ako koláč. My sme všetci tu spolu
A vyberáme si z toho koláča, toho bežného života, buď len hrozienka, to sú tie úspechy, alebo tie hnusné spálené kúsky si všímame. Ale ten koláč jeme všetci, sme všetci jeho súčasťou. A ja, pre mňa úspech a neúspech sú v podstate absolútne prirodzené súčasti každodenného života. Netreba im podľa mňa nejak pripisovať príliš veľkú pozornosť, ani tým úspechom, ani tým neúspechom. A domnievam sa, že keď ja zažívam nejaký neúspech, teda tak, ako to my vnímame, že zrovna teda nejde vlna, že musím na tej červenej zastaviť, že zrazu nejde, zrazu ma ešte 2 roky stojíš na červenej, je to možno práve preto, že niekto musí prejsť správa občas. A zľava, a že aj iní majú priestor, že sme jednoducho spolu v tom celom dianí, že nevšímať si ten úspech len ako svoju cestu, že ja sa rozhodnem tak, teraz neviem, takto, podúpem vám po hlavách, tých zvalcujem, vy spadnete zo stoliček, lebo ja chcem ísť tam. Hej? Vy máte tiež nejaké svoje cesty, takže to, že si musíme uhýbať, občas musíme zabrzdiť, trošku počkať, raz má iný priestor na ten úspech, raz má niekto iný priestor na ten neúspech a takto si tu spolu tvoríme jeden celok. Myslím si, že žiaden z našich úspechov a neúspechov nie je nezávislý od tých ostatných. Neviem, či to je čudné, ale ja to tak vnímam. Čiže čo ja vnímam ako základ pre mňa, čo som si ja tak stanovila, je dať si zámer, že ja chcem byť šťastná, chcem byť spokojná, chcem byť slobodná, chcem sa cítiť naplnenie. A už ako to bude, je mi jedno. Či budem pri tom moderovať v televízii, alebo či budem mať farmu, to by som radšej nerobila, ale teraz mi nič nenapadá, čo by som iné mohla robiť, lebo nejak nič iné neviem úplne. Ale že dôležitý je pre mňa ten zámer. A keď si dáme tento zámer, že chcem byť šťastný, spokojný, naplnený, lebo mnohí z vás neviete možno, kade sa vybrať. Tuto mladý muž je jedna z výnimiek, ako aby som ja v 15 niečo pospajkovala, to neexistuje. Aby som vôbec v 15 vedela, čo chcem robiť a čím chcem byť, to je tiež veľký dar, že ty si to jednoducho zacítil a vedel túto v srdci, že OK, toto je ono a tady to chcem ísť. Ale mnohí z nás sa motajú. Sedela som so slečnou veľmi šikovnou v aute, ktorá tiež nevie úplne, že čo by chcela a kam by chcela. Takže možno pre vás je to taká rada, že jednoducho dať si tento zámer a ten život vám už prinesie to, čo je pre vás to úplne najvhodnejšie. Ja verím, že to tak je. Mne sa to určite tak osvedčilo. A to by som vám chcela dať ako také posolstvo z mojej generácie. Už 35-ročných pre vás, mladých, aj starších. Nikdy nie je neskoro. A verím, že si všetci nájdete v tom našom spoločenstve ľudskom práve to poslanie, ktoré bude slúžiť tomu celku a vtedy je to ten cieľ, kedy cítime, že sme šťastní a naplnení. Haleluja.